No tak ahojte priatelia, ja vás vítam pri ďalšej časti mojej show Hovor alebo Papaj a dneska mám výnimočne skvelú náladu, lebo môjim ďalším hosťom je dlho očakávaný, hlavne vami, lebo v komentoch ste ho často spomínali a môjim ďalším hosťom je Vladimír, čiže Vládko, nie Vladimír, Vladislav, vidíš, Vladislav, na to si sa aj zlostil. Pán. No ne, to som opakoval. No. Čauko Vládko. Tak ahoj, ahoj. Čau. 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 Ja som veľmi rád, že si tu na v tejto časti a takisto ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že sme mohli prísť k tebe. No a moja taká tradičná otázka je, jak sa máš po farme? Jak ti ide život? Si sa vrátil naspäť do reality, povedzme tomu? Tak po farme som sa vrátil ešte lepšie psychické a aj fyzické kondície, ako som bol. Takže super. Aj keď už samozrejme, že po pol roku farmy už sme zase pribrali tie kilá. Zase akože sme sa ponorili do denného života, ktorý nás niekedy unavuje, niekedy zlosti. Takže som tu a pracujem a budem ďalej. Super. A inak točím vlog stále pred touto časťou a ty ešte o tom nevieš, lebo vlog nie je vonku, ale v prvom mojom takom krátkom šote som dal ľuďom také dve indície, aby zistili, kto bude môj host. Ešte som ho neprezradil na začiatku. No a Vládko, jedna z indícií bola... Čo k tomu povieš? Lebo ja som k tomu nič nepovedal, povedal som, že Vládko. Tak špirála teda vlastne. Jedna z teórií, že akým spôsobom sa ide život. Že niektorí hovorí, že náš život je to kolo. Že v jednom kole nejako sa to začne, nejako to skončí a vždy je to v jednom kole. Ale niektorí hovoria, že je to špirála. Že začiatok je to v podstate ako, že všetko ide v tom istom kole, akoby, ale na konci sa to sa oveľa rýchlejšie, všetko sa zbieha a podobne. Že to sú jeden z takých filozofických symbolov našej existencie. Mm. Takže špirála. Inak som ju dostal od Vládka ako darček na pamiatku na farmu. Takže ďakujem Vládko. Teraz som to vysvetlil. Mne si to vysvetlil na farme, ale chcel som, aby si to ľuďom vysvetlil ty. Takže ďakujem ti za to, že si im to vysvetlil. Tak na farme sme to dávali tuším ako vianočná ozdoba. Hej. Niektorí to vnímali ako stromček. Alebo neviem. Stromček, áno, áno, že je to stromček alebo vianočná ozdoba. No. V každom prípade ja som to videl ako špirálu. No. Dobre, no tak Vládko, videl si nejakú časť tejto show? Áno, videl som, aj keď poviem, že nie celú, ale vždy, keď uvidím nejaké upozornenie alebo anons na nejakú novinku, čo urobíš, tak čiste z toho záujmu, že pozrieť sa, že žiješ, funuješ, že furt si taký, aký si, pozriem sa v prvých 30 sekúnd. Budem úprimný, úprimný budem. Dobre, Vládko, dúfam, že vy to takto nerobíte. Dúfam, že áno, že naozaj máš fanúšikov, ktorí toho sledujú a určite je to niekomu treba. Lebo ja dneska akože zúčastňujem sa. Jasne, super. Keby to nebolo vôbec k ničomu, tak určite to by som nerobil. Tak ale, tak jak som ti povedal aj mimo kamer, že veľa ľudí sa na teba tešilo, písalo v komentoch, tak hovorím, že Vládka to musím určite dostať. Ďakujem, a ja som tak tiež rád, že si tu, no tak poďme na to. Zrovna teraz už rozmýšľam, či to nestopnem. A som sa čudoval, že s takou ľahkosťou si prijal. No práve, práve. No ja by som ti úplne kľudne mohol prenechať akože právo prvého útoku, alebo ako by som to povedal. Dobre, to keď si mi dal túto možnosť, tak idem na to. Moja prvá otázočka na teba. Čo bolo pre teba na farme najjednoduchšie a za z druhej strany najťažšie? Na farme najjednoduchšia vec, čo sa mi darila, tak to ostávať v takej neutralite. Mm-hmm. Teda akože sa nezapájať do nejakých spoločenských zoskupení, ktoré sa vytvárali na farme. A to sa mi darilo najjednoduchšie, akože čo sa týka farmy a života na farme. A najťažšie bolo samozrejme, že vnímať zo strany určitých hráčov buď vyslovene negatívnu emóciu voči mne, alebo nejakú
predzatosť voči nejako cudzincovi napríklad. A toto bolo asi najťažšie sa zdržovať sa výbuchu. Ako keby najťažšie bolo spracovať tú takú negatívnu emóciu, aby si nespravil niečo zlé fyzicky. Áno, aby som sa nepustil do nejakej fyzickej, proste fyzického útoku, aby som sa neznížil zase akože do nejakých podobných urážiek alebo rečí, čo sa tam niekedy vyskytovali. Takže to bolo najťažšie. No. Niekedy som to neustal. No. No. O tom potom. Da. No dobre, Vládko, super. Tak už si sa trošku vžil do toho, o čo pôjde, tak ideš. Prvá tvoja otázka na mňa. Takže ja som akože tieto otázky pripravoval skôr podľa vlastného cítenia a videnia. A preto akože budú sústredené aj na farmu, ako to, čo sme zažili spolu, aj na globálne, čo jak ty vidíš život, lebo si zaujímavý človek. Asi jedný z mala na farme, ktorý by som povedal, mohol u mňa vzbudzovať záujem a na ďalšiu konverzáciu. Ďakujem veľmi pekne, Vládko, to ma teší. A prvou otázkou, čo som si vymyslel, tak bude, aký je tvoj všeobecný názor na reality show? Je to prínosné, trebárs, alebo márne? Je to naozaj realita, alebo je to predsa len hra? Proste tvoj názor na celkovo na reality show. Veľmi zaujímavá otázka. Možno keby som to mal skrátke povedať, určite by som do toho išiel znovu. Lebo viem, že mi to veci dalo, aj negatívne, aj pozitívne. Ja. Možno ja by som to stanul tak, že celkovo, ako moje také životné presvedčenie je, že každá životná situácia ti niečo dá, len ide o to, že ak ty sa k nej postavíš. A keď sa snažíš v tom nájsť niečo, nejaký obraz pozitívny, do ďalšieho pôsobenia v svojom živote, tak je to samozrejme prínosné. Čiže všetko je prínosné a pre mňa bola prínosná. No hlavne pre teba, hovorím o tebe hlavne, akože, lebo môžeme hovoriť aj o iných ľuďoch, akože, a tam to už takéto možno jednoduché není. No. Takže pre teba to je akože hlavne, akože, že pre teba tá farma akože bola prínosom a táto otázka pre mňa akože vyriešená, že je to prínosné, kladné. Áno. A by si išiel ešte raz. Určite, super. Dobre, Vlado, no, druhá otázka, stále ostaneme pri farme. Prečo si sa rozhodol ísť na farmu? Lebo predsa len povedzme si pravdu. Rozumiem, že tam sú ísť mladí ľudia, 20-roční, 25-30, ale predsa len ty si už z tej kvázi staršej vekovej skupiny, čo ja obdivujem, že človek taký tam ide a je tak nastavený, lebo ja som ťa vnímal celý čas pozitívne, ale zaujímalo by ma, čo teba viedlo takovému to rozhodnutiu. No z hľadiska, čo teba ako starého chrena teda viedlo akože na farmu, akože tak stavilo. Môžeme to aj tak povedať. No, takto akože, mám už teda vek, po 40-ke, mám 44 rokov, keď som sa prihlásil a asi je to presne tá doba, keď sa, ako sa hovorí, kríza stredného veku. Ale vtedy je treba si dať nejaký proste relax. Ja si myslím, že to je najlepšie sa odpojiť od všetkého a dať si akože nejakú chvíľku ticha a na to, aby si človek prehodnotil všetky dáta, čo nazbieral, akože kvázi ako počítač, ktorý funguje 40 rokov. Má nazbieraných proste veľa fajlov uložených v pamäti. A už cíti, že tá jeho rýchlosť spracovania údajov a rýchlosť vymýšľania nejakých ďalších postupov sa spomalila. A presne toto ja si myslel, že by som potreboval buď nejaké dobrodružstvo, že by som sa vydal na cesty, ako ty si trebárs akože cestoval, že proste svetom, alebo by som, chcel som ísť drevorúbačom trebárs, akože zmeniť povolanie. Totiž to proste úplne zmeniť akože nejaký zaužívaný štýl života. Že nad tým si uvažoval? Áno, akože uvažoval som proste akože, že čo mám teraz robiť, aby som sa akože mohol sa niekam pohnúť. Lebo ja hovorím, už rodina, byt, zamestnanie, peniaze, záväzky, to všetko človeka k určitomu veku tak akoby naloží. Treba môj počítač prestal už fungovať naplno a zrovna ako s Božou pomocou prišla táto výnimočná príležitosť, kde naozaj sa dalo vypnúť elektroniku. Toto je presne to, čo som potreboval. Takže ja si myslím, že z krízy stredného veku som sa odhodlal. Sám som na to prišiel až tu.
Akože, chápeš. Hej, jasne. Dobre. Druhá moja otázka, chcel som ťa opýtať, že kto je tvoj ľudský vzor? Ťažká otázka, Vládko. Neviem, či mám vyslovene nejaký taký ľudský vzor. Mám určite miestami, ale taký ľudský vzor, ťažko povedať. Akože v mladosti som mal dosť veľa športovcov. Asi, a napríklad, tak ma teraz hneď napadá, nehovorím, že to je úplne môj vzor, ale napadol ma napríklad futbalista Diego Maradona, ktorý nedávno zomrel. No, a on ma oslovil jeho životný príbeh, že aké to mal ťažké, do akých s prepačením sráčiek sa dostal skrz drog a všetkého okolo neho a jak sa dokázal z toho všetkého dostať a vysporiadať a proste čo všetko ho stála tá sláva. A ako možno aj nakoniec si to uvedomil a dokázal sa fakt z ťažkých podmienok dostať. To ma tak trošku ten jeho príbeh zaujal a prišiel mi, že je brutálne silná osobnosť. No, ako je to maestro, akože určite, akože aj pre mňa ako laika, akože Diego, akože aj ľudským príbehom veľmi zaujímavý, aj tým športovým príbehom, keď sme vidíme, čo robil, dokázal na ihrisku. Takže je to akože istým spôsobom vzor. V Argentíne akože je blízko možno, že aj pánu Ježišovi tej popularite, keď zomrel, tak sme videli, čo sa tam dialo a podobne. Takže akože určite akože keď už prvým, čo ťa prišlo akože Diego, tak ja si myslím, že prečo nie? Prečo nie? Okay, super, dobre. Super. Dobre. Dobre, moja tretia otázka, Vládko, na teba. Ktorá žena z farmy sa ti najviac páčila? No, ženy najviac akože. Toto by som otázku, akože by som musel akože povedať, že... Vládko, stop. Jedna žena, chcem počuť len meno. No, Ksenia Gregušová. To je jasné. Však je to víťazka, akože od začiatku bolo jasné, že je to víťazka. A nebudeme akože vlastne akože jej robiť akože zbytočnú akože pýchu. Povieme pravdu, že mesto, čo sa týka ženskej krásy, tak bolo asi o pár levelov vyššie ako dedina. No, bez urážky. Bez urážky, lebo ja neviem, ako... Áno, diskutovať. Áno, casting ako prebehol. Podľa chuti, podľa mňa. Ale Nika Friedrichová, bývalá fotomodelka, Monika Šuliková, proste skoro dokonalou fyziognomikou, mala tvár, akože pridanie make-upu, tak to vyzeralo skoro ako Playboy. Rebeka Hlavata, to dievča, akože... sa o seba staralo a vykonávalo určité zákroky na to, aby vyzeralo ku naozaj svetu, sex appealu. Potom Anna Firiančíková, tiež akože veľmi pekné ženia, ktoré akože aj vizorovo, aj vnútorne je veľmi pekná. A Ksenia Gregušová, to čo, akože dievča, ktoré zúčastnilo Miss a ja neviem, XY súťaži, tanečnica. To proste akože k tomu viac môžem hovoriť. Ale proste akože každý jedna dievča v meste bolo proste top. Opýtam sa ťa takým spôsobom, že dostal si sa až do finále. Všetci sme ostali pred bránou. Náš na teba Kseniu a Henrika. Predtým, ako sa začalo súťaži, samozrejme, že počas súťaži už to je trošičku iného. Ja chcel som sa ťa opýtať, že chcel si vyhrať farmu za každú cenu? Za každú cenu asi nie. Prvých dve súťaži si ako suverén si to zobral. Ja už som si povedal, no asi to bude za chvíľu akože no to si mi ešte na tribúne povedal, že Luky rýchlo, že ideme na večeru, nie? No vieš? Proste akože už som ťa bral akože, že už výhra je tvoja akože. Heňo furt pôsobil nejakým nevýrovným dojmom akože, neviem, či tie nové zuby akože ho tak akože ťažili. Akože hovorím akože Heňa, akože som nevidel ako výhercu. Kseniu tiež musím priznať, akože som ju nevidel ako výhercu, lebo však predtým, ako sme boli, akože sme boli tie semifinálové tie hry a podobne, však videl som, kto na čo je schopný. No a potom si akoby, ja neviem, v polovici akoby ťa, ja neviem,
vyplo ťa, alebo čo sa s tebou stalo tam, akože, že si to nejako, no prehral si to. Tak musel som to tak proste spraviť, Vládko, lebo keby som vyhral ja, chcel som byť so Ksenkou, tak ona by sa potom hambila byť so mnou, lebo by ľudia hovorili, že je som kvôli peniazom. Nechal vyhrať a teraz som ja so Ksenkou kvôli peniazom, vieš? Ja by sme sa ďaleko dostali. Ja by sme z také jednoduché otázky, ktoré sa dostali, akože... v tej podstate veci. Možno bolo to asi najťažšia otázka z tých 10. Zobral som to na seba, vieš. Ale zobral si to akože pekne. Ale v každom prípade akože zo súťaže som finálový, mal som potešenie, bolo to zaujímavé na finále, no ale ty si ju nevyhral, ani ja som ju nevyhral. Takže teraz rozumiem tomu, že Farmu si chcel vyhrať, len proste niekde pol hodinu pred koncom Farmy nejako sa si strátil rovnováhu a možno, že ťa akože tým akože padol, že gazda vlastne Martin takto trošičku akoby spomalil tými pokutami za preskoky, sa mi zdá, že ty si mal tam proste neskutočný obrovský čas pokuty. Tu sú nejakých 13 minút alebo 13 bodov, proste už si to nepamätám presne. A to aj my sme všimli si, sme si, že to bolo tak trošičku akože taký, taká brzda. Možno, že to tej ťa aj zlomilo, no. Môže byť. Vládko, ja dávam tebe otázku a ideme na stručné odpovede, lebo my s Vládkom, to sú naše debaty stále. Ale počúvaj, teraz zase budeš asi dlho odpovedať, lebo moja otázka znie, čo všetko si si zobral domov z Farmy. Ježiši, otázka zaujíma veľa ľudí a ja takto poviem, že zobral som veci, ktoré pre mňa znamenajú nejakú spojitosť s Farmou a není ich veľa, len dva pytle. A všetkých chcem akože dať do múzea Farmy 12, len ešte neviem, ako to všetko spraviť. Ok, stačí, lebo keby si to všetko... Chcel som len poukázať na to, že sme sa smiali pred koncom, že Vládko všetko zberal a všetko chcel zobrať domov na pamiatku, lebo... A všetko hodnotné veci, ktoré ja si myslím, že majú hodnotu aj v eurách. Keby sme tak zobrali, čo by stalo svadobné šaty víťazky Farmy 12? No. No, daj mi to na aukciu. Zrobíme dražbu? A urobíme dražbu, Ježiši Kriste. No môžeme ísť do toho, čo by ste ľudia na to povedali. No. Dražba šiat. Dražba Xeniných šťat a máme ešte aj jednu robu o Trocku. Vládko, daj si ju, máš ju tu niekde? No, tu ju nemám, akože mám ju dole v pivnici, takže... Chvíľu tu som mal ju, akože chvíľu som na ňu pozeral, ale už stačilo. OK, ideš, ďalšia otázka na mňa. Kde by si chcel, kde konkrétne, kde by si chcel spraviť starosť, respektíve dochodok? Vieš, že by som ju chcel spraviť niekde... na pláži v nejakom takom plážovom peknom domčeku s jemným vankom a človekom, ktorého milujem a ktorého mám rád. Na akom najdivnejšom alebo najzaujímavejšom mieste si mal sex? Otázka pod pás, takže ja stojím za tým, že sexuálne zážitky gentlemeny zo seba už nepúšťajú von. Takže túto otázku vzdávam a príjmem výzvu na ochutnanie tvojich jedál, ktoré no, tak si pre mňa pripravil. Takže tento poprosím. OK. Vládko, číslo 2. Mlieko so soľou. No, čo v pohode? To je v pohode, akože ja si myslím, že keď je to naozaj sol, keď je to sol, toto je sol. Je tu dosť tej soli inak. Aha, a zase nemusíte až takto preháňať. Toto nedal. Jak vidíte, skoro akože slzy.
A neviem, akože, či to vôbec akože v tejto relácii sa robí, akože, či ja som asi možno prvý, kto to vôbec akože toto urobil. Možno, že akože by som mal radšej pozerať túto reláciu, aby som vedel, že to nikto ešte predtým neurobil. No ale mám vypitu, akože, fú, asi už ďalšie otázky o sexe vám poviem všetko. Fú, ha, lieko zo solo. To je aké zvrátilosti. Ani na farme toto nepíšu. Toto je horšie ako krv piť. Ja neviem, akože nič horšieho som ešte nemal. No ideš. No dobre. Takže akože neviem, akože, čo mám ti opýtať sa akože na rozmere tvojho pohľadného orhánu, aby si ti tiež akože potiahol? Tak, Ksenia zrovna akože pekne, krásne chce vedieť, že koľko má Lukáš rozmery, ale nechápem prečo, keď už by to mala vedieť, prečo taká zvedavá. Dám otázku, ako si to naozaj myslíš s Kseniou? Ako si rýchlo prišiel na to, že myslíš to s ňou vážne? Akože, koľko ti trvalo, akože, aby si to myslenie s Kseniou akože vážne, že si prišiel na to, že je to vážne? No prišiel som na to, že je to vážne, keď som cítil takú istú spätnú väzbu. Že cítim z nej, že aj ona to bere vážne a že vie si so mnou predstaviť budúcnosť. No dobre, takže máme za sebou otázku. OK, moja šiesta otázka na teba. Ako by si inak nazval jedným slovom Farmu 12? Jedným jediným slovom, tak to sa dá nazvať len bláznec. Okay. Pri všetky úcte samozrejme ku zúčastneným. No. Lukáš, ty si počas celej farmy sa javil obrazom citlivého muža, ktorý naozaj akože chce situáciu vždycky akože buď zmierniť, alebo precítiť, alebo proste nájsť nejaké čomu to vysvetlenie. A nevideli sme ťa v nejakom stave akože hnievať sa alebo podobne. A preto akože možno, že je to aj zaujímavé aj pre iných ľudí, že čo ťa môže naozaj nahnievať, aby si človeku fyzicky ublížil. Neviem, či až do nejakého fyzického útoku. Neviem, či fyzický útok je najväčší trest pre ľudí, ktorí páchajú nejaké zlo. Čiže asi si poťahnem. Keď si nechceš akože nikomu ubližovať, tak budeš musieť ubližiť sám sebe. Tak ja s radosťou poviem, že marshmallow s octom, číslo 6. Nech sa páči, podľa mňa je to životu nebezpečné. Octom ako sám o sebe akože je podľa mňa jed, ale neviem, či akože je to premyslené úplne, akože definitívne. Ako ocot. Však to vyzerá ako riedidlo. Bože. Fuj, ja to rozleptal. To už rozleptané akože. Však ocot akože to je... Aj, no. Yes. Kriste, páj. Toto nie. Toto... Ľudia, neopakujte to. Neopakujte to doma. Rozhodne. Ako... otázky si môžete pokladať, ale toto, čo robí Lukáš a ja, teda akože tiež ako zústa. Ak by si mohol zmeniť jednu vec na svete, čo by to bolo? No, ja by som možno akože zmenil vec, že by som zastavil rozpad Sovietskeho zväzu, ako svojej domoviny. Mm-hmm. Možno jedine toto by som chcel zastaviť, aby som vedel akože, jak by som mohol akože žiť v tej krajine, ale to už nikdy sa nedozviem a teda vlastne neviem, či by som aj chcel dozvedať, lebo teraz sa dozvedám veľa vecí ohľadom toho stavu, režimu a predsa len žijeme akože v demokracii, kde sa dajú akože oveľa krajšie veci prežívať. Tak otázka je, že či by som to mal meniť. No. OK, ale chcel by si to. Teraz no, by si to nie. Zmenil. Asi nie. Ja by som radšej nič nemenil, akože, lebo ono to zmeny, je to vždycky akože o otázke. No, jasné, dobre. Nič by nemenil, neodpovedal. Takže neodpovedal na otázku, nech sa páči. Vládko, vybral si Nech to budú šprosti. Číslo 1. Veľký kus zázvoru s chili omáčkou. Ježiš, však toto není akože legálne.
Toto je nelegálne. Toľko. A akože môžem akože aspoň na polovicu, ne? To celé musíš, Matko. To už je celé musíš. Tak. Jedna húbka. Ja neprehľadávam, ja rozžúvam. Ako rozžúvať môžeš? Náhodou akože... Je to zaujímavá kombinácia. Možno by som chcel niečím zapiť. Nezapíja sa tu nejak. Nezapíja sa. No! Oh. Dosť ostrý. Ako koreň. No dobré. Chcel by som vedieť, aké sú tvoje najpríjemnejšie zažitky zo života. Teda nejaký zažitok popíš najpríjemnejší. Asi taký najpríjemnejší zažitok, ktorý ma hneď napadol, bolo to, že ako keby som sa rozhodol ísť vlastnou cestou, ktorá bola vo väčšine spoločnosti okolo mňa neprimeraná, neprirodzená. Ľudia ma od toho odhovarali, ale ja som do toho išiel. A to bolo cestovanie. Proste, že som dal výpoveď z práce, predal som auto, dal som byt do podnájmu, kúpil som si dodávku, prerobil na karavan a išiel som na 2 roky cestovať. Ale je to pekný sen, akože asi každého, akože možno, akože vo mne to je taktiež, akože ten sen, akože sa živí a hovorím, akože možno by som mal, akože tebe sa obrátiť, aby si ma nejako vedel k tomu pohnúť. Akože. Je k tomu vtip, akože samozrejme, že akože... Že... Neviem, či by sa no to dalo, alebo nedalo. No, môžeš, kľudne. Ale dobre, akože, denník onanista. Denník onanista, no. To je ten, čo masturbuje. Že dneska som masturboval pravou rukou. Že je to veľmi dobrý, zaujímavý zažitok. Pochvaľujem. Druhý deň zapisný. Dnes som masturboval ľavou rukou. No, je to porovnaný s včerajškom je taký o čosi menší zažitok, akože neviem. Tretí deň. Dnes som prespal so ženou. Slabá podobizeň ľavej ruky. Či to dáš? To už je moc trošičku, ale si nie si v pohode. Tomu ver, že to dám, aj keď tu ja. Musíš. Ja. Takže si odpovedal, to je super, takže ideme ďalej. S ktorou ženou z farmy by si vedel predstaviť rodinu? Evička a Maja. Evička. Anička Fijančíková, no však zase akože áno, akože to je veľmi akože dobré, akože to sú ženy vyzrelé. Čiže Evka a Anka. Evka a Anka, akože áno, na zakladanie rodiny to je najlepší kandidátky. OK, ideš. Ďalej, boli sme teraz pri najpríjemnejších zažitkách a teraz nám povedz o svojom najnepríjemnejšom zažitku v živote, čo si mal. Ten si nechám asi pre seba. Málo jeme, poťahnem. Nech sa páči. Takže, cvikla s citrónovou šťavou. No tak som ti akože zaslúžil, akože normálne, ja si myslím, že to bude chuťovka. Fakt? Cvikla s citrónovou šťavou. Tak ja nevidím, akože podľa mňa to je chutné. Ale to neviem, je súrové. Neviem, koľko by nechutilo. Jež, to je súrové. Nie, to nie je zavarené nič, to je súrové. Ja, že si akože normálne, akože máš ju uvarenú. Tak uvarenú by sme akože mohli... Však to je. To je krachmal. Sama o sebe je hnusná. Neviem, akože, jak si akože prichádzaš na tieto nápady s tými jedlami. Snažím sa skombinovať nehoršie. Neskombinovateľné. Toto je akože tvoja chorá fantázia, akože by. Akože môžeme vidieť, akože, jaký si, keď si trošku iný. Že kde si v tom spektre, akože nie je toho fajn chalania, čo ho poznáme. A keby sme chceli vidieť, akože toho druhého, no. No, môže byť fúj. Ale ja fakt zase, akože cvikla je ináč veľmi, akože prospešná. Chutí jak zem. No, áno, je to jak zem. Tak tuším nás, aj hospodár Martin, akože ponúkal zemovicou. No. Áno, že chutí zemou. Tak sme sa vtedy nazemili sa, že... Je to akože nemoc najchutnejšie, ale dalo sa, no. Áno, dalo sa, ale zhoreli akože kilo masti sa vylialo, lebo zhorelo sa po tej zemovice
a pýtal za to 5 šťuk. Prepáč, akože kilo masti stojí 3 euro, akože a 5 šťuk by vyšlo aj na 150 euro. Tak ja, Vládko, teba toto ešte stále trápi. To ma fúr, ešte trápi, že čo to Martinovi zaletelo. Najväčšie životné fópa. Tak trápasov bolo viac, akože do... Tak asi vyťahnem asi, lebo najväčší životný trapas to by som musel prezradiť o sebe zase, akože to je ako s tým sexom v podstate, no. Takže radšej akože sa ublížim. Cesnak s horčicou. Horčica jedna, že je ruská, extra paliva. Dneska budem zapíjať asi do polnoci. A cesnak asi bol čínsky, ten aj som nezacítil, akože no, bohužiaľ, akože je to taká... Vieš, že teraz ani dobrý cesnák už nenájde človek, aj keby chcel. Chcel by som od teba, Lukáš, sa dozvedieť, predtým ako si sa stretol s Tenírom, bol si ako poligamný, alebo skorej monogamný typ muža? Nehovor! Ježiš, toto je najzaujímavejšie, čo od tebe by mohli sa dozvedieť, akože diváci, jaký si bol Don Juan, alebo čo, ale štvorka a ješ to cibuľa s rybacím olejom. Čo, cibuľka bola asi ostrejšia, jak si myslel? Či olej nebol taký dobrý? Zapíj olejčikom. Vládko, no. Moja posledná otázka na teba znie. Keby si sa teraz mohol teleportovať hoci kam tvoja myseľ siaha, kam by to bolo? No, v Hirošime by som nechcel byť 5. septembra 45, akože to určite. Ani 26. apríla 1986 by som nechcel byť 100 km od Kyjeva, severozápadne. Ale možno by som chcel byť pri svojom narodení. Teda... Ne úplne, že v tom momente, ale v tých prvých okamihoch, keď som sa otvoril oči a pozeral som na svet už očami, akože pozrieť sa na seba, lebo s tým, že akože mám syna a som videl akože jeho narodenie, akože prvý deň, akože tak ja si myslím, že na svete asi je to najúžasnejšia vec, čo sa dá vôbec pozerať, tak to je narodenie akože nového človeka. Keby si naozaj mal teleportáciu, ktorá ťa prenáša, tak už by si musel akože na tým pouvažovať. Teraz už vieš, akože Elon, ja mám lístok na vlastne aj na raketu. Monika Šulíková nechcela mi veriť, akože, že ja mám ten lístok. Potom som to dal na Instagram, akože ten lístok mám. A keď sa pôjde? Keď tá raketa vyštartuje, pôjdeš, nastúpiš? Fú, vieš čo, tým, že akože Elon povedal, že bude to komunita až milióna ľudí, akože, ktorá akože bude sa na Marse sa zaoberať ako osídlením novej planety, určite akože veľa ľudia, ktorí tam budú, bude to dávať zmysel ten život, vieš, takže, lebo dosť často niekedy, akože ja aj z toho hľadiska krízy stredného veku, človek sa zamyslí, že na čo je ten život, k čomu akože to vedie, aký je podstata akože toho, čo všetko robím. Na Marsi to bude jednoduchá akože odpoveď, akože však robíme veľkú vec. No. Tuto takže, už takých plánov není, no. Takže by si nastúpil. No určite, že. Vládko, no. S otázkami sme na konci. Áno. Prvé tľapnutie. Áno. Výborne, ďakujem veľmi pekne, ale problém máme, že nám ostali ešte 3 jedla, ktoré tu treba dojesť za každú cenu. To tak dobre, ja si dávam šproty. Nie, striháme. Striháme. Takto, stále striháme. Že to môže tak, že niekto zje všetko a niekto nezje nič? Tak, Vládko, dohodneme sa tak. Striháme, kto vyhrá, rozhoduje, čo ten druhý zje. Čiže keď vyhrám, poviem, Vládko, toto, alebo toto. Uh-huh, hej? Uh-huh, uh-huh. No tak poďme. Raz, dva, tri. Takže striháme kameň, papier, nožnice, však na tri. Raz, dva, tri. Takže vieš, čo by som ti odporúčal? Túto zelenú tekutinu, neviem, čo to je. Citronová šťava s pestom. Tak, je to podľa toho, je to perfektné. Podľa mňa to môže byť veľmi dobre. Citronová šťava sama o sebe, akože neriedená. Fúj. A zrovna akože toto je veľmi sladlá. Fúj.
Vieš, čo je najhoršie, že tu nemáme vedro dneska. Si pripravený. Podľa mňa si teraz tri za rádom. Raz, pozne. Dva, tri. Nie! Ježiši, tuto je niekto riadny mazochista, akože ja som myslel, že ja som mazochista, ale Lukáš, ty ma predbehaš, akože v tom. Bože, tak som sa rozbehol, Vládko, tak sa mi no, príjemne robí, že sa na to teším, ale... Veru, akože takto, ja sa teším akože najviac na šproty, takže ti zase nechávam medvedíkov z... Znečím. Tekutý slepáči bujon s Jojo medvedíkmi, takže ježiši, vieme sa, Vládko, tak oj, ako... Oj! Uj, aké to je slané. No však hovorím akože, že to je istým spôsobom mučenie. Jako pri všetky ústy, akože k tvojmu rozmeru, akože a formátu. To je extrémne hnusné no, a slané. No však to, akože ja si myslím, že treba sa aj taký experiment možno, že by bol lepšie akože chutnávne. Tak čo, po poslednej je akože zareť. Dovoj, raz, dva, tri. Počkaj, však papier, počkaj, ne? Som stala ako živé. Ja aj takto, to ja živý. Počkaj. No dobre. Raz, dva, tri. Nie! No toto akože, no na mojom ihrisku, bohužiaľ, akože nedá sa ísť robiť. Akože. No veru, akože si vynašal akože kombinácie, neviem kto tieto konkrétne kombináciu vymyslel, šprotu s džemom. Ale je to dosť nechutné, zratené. Tento diel bude nezabudnutelný už len z toho dôvodu, že si tu bol ty. Ja som veľmi rád, že si tu bol. Ďakujem. Pomaly prejdeme do záveru. Veľmi rád som s tebou pokecal a takú infošku, to som ti asi povedal aj na farme, ale že som ťa tam mal veľmi rád a na záver si mi bol oporou určite, však ty vieš kedy a za to ti chcem veľmi poďakovať aj teraz a som veľmi rád, že si prijal pozvanie aj do tejto show. No, takto, samozrejme, prežívali sme ťažké chvíle, snažili sme sa pomáhať a to, že sme to prežili zdraví, a to nie každý môže povedať zase, no. Prežili sme to v zdraví, bez psychických újem, čo taktiež nie každý môže povedať. Obohatili sme sa, ty hovoríš, že ty sa obohatil, ja tiež môžem povedať, že som sa obohatil. No a ideme ďalej. Tak. Takže Vládku, na záver ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie do tejto ja šovky. No a záverečný tvoj preslov, nejaký odkaz našim fanúšikom, mojim, tvojim, farmárským, všetkým, čo by si chcel na záver odkázať. Tak odkážem každému, kto to pozerá, aby išiel do života bez žiadnych strachov, obav, všetko bude dobre, hlavne mať odvahu alebo pričiniť sa o niečo, čo bude znamenať život, teda zmenu. Neobstávajte proste v stave nemennom, snažte sa vzdelávať, snažte sa komunikovať s inými ľuďmi, spoznávať nejakých nových ľudí, čítajte nové knihy, pozerajte nové relácie, naberajte sa tých emócií, dojmov a určite si to v budúcnosti vám to nejakým spôsobom zlepší život, alebo vás proste budú uznávať za človeka, ktorý ten život prežil. Ďakujem veľmi pekne. Priatelia, učíme sa s vami v tomto dieli s Vládkom. A Vládko, ešte raz veľmi pekne ďakujem. A som rád, že si tu bol. Ja majte sa. Čaute.